požehnanie a prajem vám všetkým krásny požehnaný deň. A ako som povedal, deti, chráňte sa hriechu, naozaj, aby ste zachovali čisté srdce. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká. Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Drahé deti, Pán Ježiš nás zhromaždil, aby sme s ním slávili poslednú večeru, pri ktorej ustanovil eucharistickú obetu. V nej sa za nás obetuje a v nej sa nám dáva ako chlieb života. Sme šťastní, že môžeme byť tak blízko pri Pánu Ježišovi a že budete mať prvý raz plnú účasť na svätej omši. Pri baránkovej hostine príjmete chlieb z neba samého Pána Ježiša. Vo svetosti zmierenia sme sa očistili od hriechov a posilnili sviatostnou milosťou. Pán Ježiš nás zmieril so svojím Otcom. Zmierili sme sa aj navzájom s bratmi a sestrami. Naše srdce oplýva radosťou. A takto budeme vyjadrovať aj svojím spevom a modlitbou. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Thank you.
Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho Otca a ostávam v jeho láske. Toto vám prikazujem, aby ste sa milovali navzájom. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, milé deti, chcem vás na začiatok tohto príhovoru privítať na dnešnej slávnosti, keď tieto deti prvýkrát pristupujú ku eucharistickej slávnosti v plnej miere, ako hovorili aj úvodné obrady, plná účasť na svätej omši. Pod týmto výrazom cirkev pozná to, že človek je disponovaný prísť na eucharistickú slávnosť spolu s ostatnými veriacimi v nedeľu prikázané sviatky, predovšetkým vypočuť Božie slovo, s úctou sa zúčastniť obradu premenenia chleba a vína na telo a krv Ježiša Krista a potom s užitkom z tohto stola jesť podľa našej latinskej tradície pod spôsobom chleba mať účasť na Kristovej obeti a tak s Kristom byť zjednotený. Táto plná účasť na svätej omši sa dnes dostáva týmto deťom, čo znamená, že keď niekto nechodí na sväté prijímanie, tak nemá plnú účasť na nedeľnej svätej omši. Bol na omši, ale iba bol. Je to naozaj treba takto teraz pripomenúť, lebo prvé sväté prijímanie znamená, že očakáva sa, že potom po ňom budú nasledovať minimálne v nedeľu a prikázané sviatky všetky nasledujúce prijímania až do smrti. Poznal som jednu osobu, ešte žije, ktorá povedala, že má veľmi dôležité predsavzatie životné, aby sa jej nikdy nestalo, že keď bude na omši v nedeľu a prikázaný sviatok, že by nemohla pristúpiť k prijímaniu. Toto všetko by sme, bratia a sestry, mali si povedať na viackrát, lebo naraz sa to nedá, osobitne v atmosfére zážitku. Bratia a sestry, milí rodičia, chcem povedať ešte jednu dôležitú vec na začiatok, že tieto deti pristupujú k prvenstvnému prijímaniu, lebo podľa istých pravidiel, ktoré tu máme a nie sú veľmi spoľahlivé a nie sú extrémne prísne, zodpovedajú tomu, čo cirkev hovorí, keď opisuje stav človeka, kresťana, pokrsteného, ktorý môže prijať Eucharistiu ako človeka, ktorý primerane svojmu veku verí v tajomstvo Krista Ježiša prítomného v Eucharistii. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Dla tajomstvo viery. Hľa,
Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo a krv Kristova. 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 Telo a krv Z mŕtvych staním Tvojho Syna znovu si nám otvoril cestu do večného života. Naplň nás silou svätého prijali a zveraďuj v nás účinky veľkonočného tajomstva skrze Krista nášho Pána. Milý pán dekan, drahý náš duchovný otec, príjmite od nás poďakovanie v tejto sviatočnej chvíli. Dnes, 13. máj,
veď Ježiš milý v našich srdciach už ostáva. Neistý krok detský, viedli ste k oltáru, príjmite srdca vďak, dnes od nás do daru. Z vďačnosti poprosím milého Ježiška, nech vám dá zdravia dar, jeho moc najvyššia. Nebeská Matička, nech vám dá sily dosť a nech je v srdci vždy vašom Pána Ježiš host. Aj vám, milí animátori, s láskou a úctou dnes ďakujeme, že ste nás pripravili na prvé sveté prijímanie. I našim rodičom, krstným rodičom a tiež starým rodičom poďakovať chceme, že nás vychovali v tejto našej kresťanskej viere. Nech sa vám šťastie dni ako kvety znožia a nech je nad vami všetká milosť Božia. Ďakujeme. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.